Knižka Ako odpustiť aj neodpustiteľné je pre všetkých, ktorí chcú mať lepšie vzťahy, ako s druhými, tak so sebou. Je o odpustení možno inak, ako ho doteraz poznáme. Je o odpustení, ktoré nerobíme nevyhnutne pre druhého človeka, ale ktoré je liečivé pre nás. O takom, pri ktorom neschvaľujeme to, čo sa stalo, nemusíme sa s druhým človekom zmieriť, pokiaľ pre nás vzťah s ním nie je bezpečný a nezabúdame, ale pamätáme si inak. Kniha je založená na praxi a množstve psychologických výskumov, ktoré sú podané zrozumiteľne, láskavo a pretkané s množstvom skutočných príbehov ľudí, ktorí sa nevzdali nádeje ani po tých najväčších zraneniach. V jednotlivých kapitolách predstavujem rôzne zranenia, s ktorými sme sa mohli v priebehu života stretnúť, ako sú zranenia z detstva, zranenia v partnerských vzťahoch, škole, práci, ale aj v závislosti našich blízkych, či tak hlboké zranenia, ako je násilie či vražda blízkeho. V knihe nájdete množstvo skutočne praktických cvičení a otázok na reflexiu, ktoré vás prevedú procesom odpúšťania, tak aby ste mohli aj vy symbolicky pustiť to, čo vás ťaží a bolí a žiť ľahšie a spokojnejšie.